Ahojte, vítajte v našej obývačke. Prednedávnom som narazila na dosť zaujímavý prieskum, ktorý sa týka hodnôt a týka sa toho, čomu Slováci veria alebo čo považujú za dôležité, čo vlastne tvorí ich hodnoty. Je to prieskum z roku 2021 a 2022, myslím si, že je stále dosť aktuálny. Celý prieskum alebo prezentáciu si budete môcť prečítať na linku, ktorý pripojím pod video. Plánujem urobiť ešte jedno video na hodnoty, ako také pokračovanie, pretože toto bude zatiaľ len úvod, takže už je na vás, či si chcete pozrieť dopredu celý ten prieskum a ako sa k tomu chcete postaviť. Je naozaj dôležité a zároveň zaujímavé sa nad tým zamýšľať sa nad tým, aké sú naše hodnoty a čomu veríme, prečo tomu veríme a ako na základe toho konáme. Častokrát si myslím, že môžeme o niečom povedať, že áno, toto sú moje hodnoty, toto sú moje priority, toto vyznávam, ale chovám sa inak. Aj napriek tomu, že napríklad mojou úplne prvou hodnotou je rodina, ale trávim veľa času v práci a nemám čas na tú rodinu, nie som s tou rodinou tak dlho, ako by som mal alebo ako by som chcel. Skutky nekopírujú moje hodnoty. A môžeme sa tiež pýtať otázku, že prečo to tak je. Čo sú to vlastne tie hodnoty, alebo čo predstavujú, čo odrážajú. V prvom rade hodnoty sú nejakými prostriedkami, na ktorých staviame. Sú akoby našim základom a na tomto základe staviame aj to, čo robíme. Sú nejakým zjednodušeným popisom toho, kým sme, toho, čo nás formuje. A podľa tohto prieskumu hodnoty popisujú, čo je dôležité pre nás ako jednotlivcov i kolektívne v danom období. Čiže to sú buď hodnoty pre jednotlivca alebo pre kolektív. Potom rozlišujeme aj kolektívne hodnoty a na kolektívnych hodnotách sa ľudia spoločne zhodujú. A hodnoty môžu byť rôzne, fyzické, emocionálne, mentálne, spirituálne. Existujú rôzne úrovne hodnôt, čiže rôzny taký rebríček, podľa čoho tie hodnoty vnímame a vyznávame. Samozrejme, hodnoty sú stále späté a prepojené s motiváciou. Rebríček hodnôt začína od prežívania, potom nasleduje spolupatričnosť, uznanie, transformácia, nejaký vnútorný súlad, pozitívny prínos a služba, čiže toto, čo robíme pre ďalších. Zároveň môžu existovať dobré, zdravé a prospešné hodnoty a na druhej strane nejaké nezdravé hodnoty, nezdravá osobná motivácia alebo obmedzujúce alebo deštruktívne hodnoty. V tomto prieskume sa skúmali aj osobné hodnoty a zároveň aj kolektívne hodnoty a hodnoty, ku ktorým smerujeme, čiže nejaké želané hodnoty. Tu nám môžeme vidieť takú postupnosť 10 najdôležitejších hodnôt jednotlivca, potom 10 hodnôt, ktorými Slováci si myslia, že Slovensko sa vyznačuje, čiže také súčasné kultúrne hodnoty a potom požadované kultúrne hodnoty, čiže to, čo je želané. Medzi osobné hodnoty ľudí sa zaradzujú rodina, zdravie, priateľstvo, čestnosť, dôvera, kvalita života, tradície, trpezlivosť, férové jednanie, opatrnosť, rešpekt a úcta. Medzi súčasné kultúrne hodnoty ľudia zaradzujú korupciu, neistotu ohľadom budúcnosti, byrokraciu, nespravodlivosť, obviňovanie, závisť, plytvanie zdrojmi, chudobu, nezamestnanosť, nenávisť. Tu na si môžeme aj všimnúť, že všade je v zátvorkách alko, čo značí, že to je potenciálne obmedzujúce. A za požadované alebo želané kultúrne hodnoty ľudia označujú mier, kvalitu života, rodinu, finančnú stabilitu, efektívnu zdravotnú starostlivosť, cenovo dostupné bývanie, ľudské práva, znižovanie chudoby, sociálnu spravodlivosť a čestnosť. Pri tých spomínaných potenciálne obmedzujúcich hodnotách, kde môžeme vidieť tie veci ako je byrokracia, nespravodlivosť, obviňovanie, nenávisť, chudoba, nezamestnanosť, tieto získali dokopy až 67% celkových hlasov, čo je veľmi alarmujúce.
práve kvôli tomu dochádza ku demonštráciám, k násilnému rušeniu verejného poriadku. Ľudia jednoducho vnímajú, že je potrebné, aby nastala zmena vo vláde a chcú sa mať lepšie. Ja chcela by som tiež vedieť takto od vás, aké vy máte hodnoty, či sa zhodujete s týmito hodnotami, či máte nejaké iné hodnoty, ako na základe svojich hodnôt žijete, či naozaj žijete podľa toho, čo sú vaše hodnoty, či staviate na tomto základe a ako vidíte budúcnosť. Čo je pre vás skutočne dôležité, kde chcete vidieť zmenu a prečo. A vidíme, že naozaj Slovákov prepája tá súdržnosť, že nás prepája tá láska k rodine, láska k nejakej tradícii. Zároveň je potom mojou otázkou aj to, že ak tieto hodnoty považujeme ako jednotlivci za skutočne dôležité, potrebné, že ich máme v rebríčku svojich priorít v živote, tak prečo potom tie spoločenské kultúrne hodnoty vyzerajú inak? Prečo potom situácia na Slovensku vyzerá inak? Prečo je tu potom nenávisť, byrokracia, nedostatok práce, neúctivé a nečestné správanie, korupcia? Ako sa to vlastne dá zlúčiť? Ako tomu môžeme chápať? Máme istý rebríček hodnôt, ktoré vyznávame osobne, ale zároveň tá spoločnosť vyzerá diametrálne odlišne. A k čomu sa to dá prisúdiť?